naozaj pán Michal mi nikdy nepripadal ako tento druh politika. A keď už počúvam od takýchto ľudí takýto slovník, tak naozaj je to pod úroveň slovenskej politiky a bol by som veľmi rád, aby sme sa vyhli tejto balkanizácii slovenskej politiky, aby sme sa vrátili späť k veci, k slušnej diskusii, bez toho, aby sme sa navzájom urážali. Nikoho táto situácia neteší, nikoho. Verte tomu, že všetkých nás mrzí to, že sa dejú kauzy. Že tu na Slovensku, a to si asi nebudeme nič nahovárať, na Slovensku sú aj ľudia, ktorí využívajú korupčné metódy a my všetci to odsudzujeme. A mňa to naozaj aj osobne veľmi, veľmi mrzí. Veľmi. A tak ako verím tomu každého z nás, ja verím tomu, že my sme tu všetci slušní ľudia, nielen naľavo, ale aj napravo. Verím tomu. Teda väčšina z nás. A verím tomu, že aj na Slovensku je žije predovšetkým slušní ľudia, ktorí žiaľ doplácajú mnohokrát aj na korupčníkov. Áno. Ale toto má byť spoločný boj ľavice aj pravice, aby sme proti korupcii, klientelizmu a týmto nekalým praktikám bojovali. Áno, súhlasím. Schránkové firmy? Samozrejme. Zrušme to, ak sa dá. Nájdeme spôsob, ako takýchto ľudí zbaviť ich majetku. Kľudne. Ja budem prvý, ktorý zahlasujem za to, aby sme zbavovali majetku takýchto ľudí. Nemám s tým problém. Nemám problém s tým, aby sme zbavovali majetku tie korporácie a tie finančné skupiny a tie podnikateľské kruhy, ktoré tu naozaj predstavujú niečo, čomu sa zo skúsenosti z Ukrajiny a tak ďalej hovorí oligarchia. Áno, tí, ktorí majú vplyvy. Ale toto nie je naozaj téma, ktorá delí ľavicu pravicu. Toto je, verím tomu, že slušná ľavica, tak ako aj slušná pravica, má spoločný prienik v tom, že chceme bojovať proti podvodníkom. To hádam, verím, že to sa vieme zhodnúť a že tá diskusia tohto takého provinčného typu, že jeden bude kričať na jedného, že kradne, druhý na druhého, že kradne. No, môžeme to viesť nie 25-40 hodín, ale môžeme to viesť aj celý rok. Lebo celý rok môžeme vyťahovať kauzy na bývalú Dzurindovú vládu, na Radičovej vládu. Môžeme vyťahovať kauzy na každého jednotlivca. Mám pocit, že ukazujem týmto smerom aj preto, že sa dá vyťahovať rôzne kauzy. Dá sa všeličo povedať, ale toto práve nie je spôsob, akým viesť kultivovanú diskusiu. Pán Kaník, prosím vás. Nekričal som, keď ste rozprávali vy. Buďte aspoň natoľko dôstojní. Ja chápem, že SDK už stráca tú dôstojnosť, ale mohli by ste aspoň trošičku tej dôstojnosti tej SDK znova vliať. Ja viem, s pánom Frešom to bude komplikované, ale s vami ešte viac. Ale napriek tomu, verím tomu, že SDK sa ešte vie pozviechať a skončiť aspoň na takých nejakých pekných 3%. Čiže, páni z opozície, naozaj, nebavme sa spôsobom, ktorý pripomína štvrtú cenovú. Môžeme sa obviňovať do nekonečna. Ale myslím si, že by náš spor mal byť o hodnotách. O tom, že pravica ponúka nejakú hodnotovú víziu, ľavica ponúka sociálno-demokratickú víziu a boj proti korupcii máme všetci spoločný. Čiže áno, stala sa chyba. Toto priznal samozrejme premiér tým, že odvolal ministerku zdravotníctva. To je akt, ktorý v slovenskej histórii nemá obdoby. V slovenskej histórii sa nenašiel tak odvážny premiér, ktorý by konal tak rázne, tak razantne, tak rýchlo a tak vysoko. Toto si zaslúži uznanie. A ja mám pocit, že to uznanie by mohlo prísť aj zo strany pravice, pretože vy ste takýchto činov neboli schopní. Že odstúpila podpredsednička parlamentu. To všetko sú veci, ktoré by mali byť, samozrejme, to s vami súhlasím, v európskej spoločnosti úplne bežné. Ale na Slovensku bežné aj kvôli vám neboli. Takže z tohto hľadiska oceňujem to, že premiér tejto republiky Robert Fico konal. Oceňujem to, že sa vyšetruje táto kauza. Vy nemôžete byť vyšetrovateľ. Ja chápem aj pána Daniela Lipšica, ktorý sa hrá na toho slovenského Korada Kataniho už celé roky. Aj keď zatiaľ mám pocit, že tie úspechy sú nie zrovna veľké a zatiaľ skôr pripomína inú tariánsku postavičku z jedného filmu, Iga Fantociho. Ale dobre, nech sa snaží. Nech sa snaží týmto spôsobom. Ja mu určite nebudem zazlievať, pokiaľ sa bude snažiť korektne upozorňovať aj na chyby, ktoré sa robia. O tom je opozičná politika. Ale bez tých kýbiel špiny, prosím vás. Ako nás nazývať, našu stranu, čvárgou? Tu sú slušní ľudia. Ja ich poznám, vy sami ich poznáte osobne. Pravidelne sa spolu stretávame. Pán Vyskupič, môžem dohovoriť. Pravidelne sa spolu stretávame. Máme spolu aj relatívne korektné vzťahy. Nesúhlasíme spolu, ale polemizujeme. Ale hovoriť o svojich kolegoch čvárgov, ja si tiež niekedy vystrelím, áno, pán Vyskupič, niekedy poviem prirovnanie, ktoré možno niekoho, nemyslím si, že urazí, skôr sa snažím využívať metafory, ktoré nie sú vulgárnymi alebo pejoratívnymi výrazmi, ale slovo čvárga, alebo svinia. Pán Poliačík, takže
vy ste práve jeden z tých, ktorí verím tomu, že ste pripravení na vecnú hodnotovú diskusiu. A mám som aj pocit, že ste hovorili o tom, že sú aj na Slovensku ľudia, ktorých ideológiou možno nesúhlasíte, aj s tým myslím, že spomínali mňa, ktorí ste vy označili za neokomunistov. Nebudem teraz riešiť to, na koľko sa mýlite a kde sa mýlite, ale poďme sa o týchto veciach baviť. Samozrejme, vy ste predstaviteľ nejakej ideológie, ja nejakej ideológie. Poďme sa baviť o týchto hodnotových veciach. Obidvaja sa určite zhodneme na tom, že korupcia je zlá. Že áno. A zhodneme sa aj na tom, že schránkové firmy sú zlé. Že áno. Toto je niečo, o čom sa máme sporiť? Vy chcete naozaj zo mňa a s kolegou zo Smeru robiť niekoho, kto chce podporovať schránkové firmy? A to zneužívanie. Všetci vieme veľmi dobre, že rapper Ego sa vyjadril tak tragicky a tak odsúdeniahodne, že to nemôže nikto schvaľovať. A teraz to zneužívanie, teraz tie emócie, tá hysteria. Ako keby my by sme teraz boli obhajcovia rapera Ega. Toto naozaj chcete povedať slovenskej verejnosti? Čiže my sme ho odvolali, pán kolega, my sme ho odvolali. Čo chcete viacej spraviť? Máme ho obesiť? Máme ho obesiť, pani Nicholsonová, nehučte po mne. Máme ho obesiť? My vieme robiť len to, čo nám umožňuje zákon. Odvolali sme ho a priznali sme si chybu. Čo ešte viac chcete? Čiže vytrpte. Áno, presne toto je táto schôdza. O tom je táto schôdza, že vy chcete z nás spraviť obetného alebo nejakého baránka, ktorého budete teraz búšiť, pričom konsekvencie boli vyvodené. Pán Lina, boli vyvodené. Ministerka zdravotníctva už nie je ministerkou zdravotníctva. Podpredsednička parlamentu už nie je podpredsedničkou parlamentu. A mám pocit, že aj ďalšie postavy, ako práve rapper Ego, už takisto nie je na tom poste, kde predtým bol. Čiže z hľadiska funkčného pôsobenia a kompetenčného zákona boli odvolaní práve tí, ktorí odvolaní byť mali. A my teraz ale nemôžeme bez vyšetrovania len tak povedať si a uveriť vašim konšpiráciám a povedať, tak poďme odvolávať toho, na koho ukáže Lipšic, Poliačík, Hlina. Poďme každého odvolať, koho si len ukážete. Tak toto nefunguje. Bude sa vyšetrovať. Bude sa. My naozaj nedávame veci pod koberec, ako ste to robili často vy. Smer za túto vládu má veľmi, veľmi, a to si musíte uznať, veľmi málo kauz. Toto je, myslím, že prvá takáto veľká kauza. Povedzte mi nejakú kauzu korupčnú, kdežto ja za vašej vlády poviem tých kauz, a tu premiér menoval, no ja som myslel, že asi 25 minút menoval kauzy. Každého jedného z vás. No pán Kaník, vy ich máte sám toľko, že by tu mohol 25 minút rozprávať o vás. Čiže pán Kaník, vy ste ten posledný, ktorý môže o týchto veciach hovoriť, ale ja sa ani neobrácam na vás, pán Kaník, lebo ja hovorím s pánom Poliačikom väčšinou, lebo snažím sa hľadať človeka, ktorý verím, že tu má nejakú vieru, nejaké hodnoty a že tu naozaj nereprezentuje taký, ja som to raz nazval, gangsterský kapitalizmus. Pán Kaník, vy ste človek, ktorý musel odstúpiť z ministerskej pozície, lebo ste bol obvinený z klientelizmu. Pán poslanec Kaník. Vy ste boli obvinení z klientelizmu. Ja vám to ešte raz pripomeniem. Rok 2005. Váš brat mal Ski Centrum. Žiadal si aj zrejme s vašou pomocou o štrukturálne fondy. Bolo to tuším 22 miliónov slovenských korún, ktoré potenciálne mali ísť, sa to nakoniec, ďaká Bohu, zastavilo. A vy teraz dneska prídete sem a hovoríte o klientelizme našej vlády. Chápete, že to nie je celkom možné. Že vy už presluhujete, vy ste už naozaj máte toľko masla na hlave, že vy čokoľvek poviete, od vás to nemá váhu. Vy sa naozaj, vy túto tému iba zosmiešňujete svoju osobu. Ja dokonca mám pocit, že keď ešte sa vyjadruje pán Matovič, Hlina, neboli v exekutíve, dá sa ešte povedať, že nejakým spôsobom sa tomu dá uveriť, že tomu naozaj reálne veria. Nebudem teraz riešiť iné dôvody, pre ktoré sú spochybniteľní, ale pán Kaník, vy nie. Vy proste nie. To sa nedá. Takže skúsim sa ešte ďalej venovať. Budem si ďalej venovať ľuďom, ktorí si zaslúžia, aby im bola venovaná pozornosť. A to sú slušní ľudia aj napravo. A pána Poliačíka napríklad považujem za slušného človeka. Mám pocit zatiaľ, že ani neskazol do tej vulgarity, akú predvedli niektorí jeho kolegovia, čo oceňujem. A toto by mala byť cesta. Poďme sa baviť o tom, ako bojovať proti korupcii. A to tu ponúkol pán minister Kaliňák. Povedali jasné veci, ktoré ja vám môžem povedať. X veci, alebo povedzte nejaké nápady, ktoré by sme mohli dať do boja proti korupcii. Kľudne, poďme bojovať spoločne proti korupcii. Mám pocit, že tuto je všeobecná zhoda, poďme proti korupcii s chránkovým firmám, aj takým veciam, ako je klientelizmus ministrov, ako bol pán Kaník, poďme voči takýmto veciam bojovať. Ja budem prvý v rade, ktorý sa postaví za tento boj. A mám pocit, že ministerský predseda Robert Fico je prvý, ktorý chce bojovať proti týmto veciam, čo ukázal aj tým, že hneď reagoval na túto kauzu. Čiže, pani kolegovia z opozície, toto nie je spor o tom, že tu je jedno zlo, pardon, teraz vy hovoríte, že my sme to zlo a vy ste to dobro. Toto nie je takýto spor. Je to spor
Je to spor o korupciu, je to spor o to, aby sme vymietli korupciu zo Slovenska. Ja chcem to isté, čo a moji kolegovia chcú to isté, čo asi aj vy, aby na Slovensku korupcia nebola. Mám samozrejme obavy, a systémové obavy, že ten systém, ktorý tu naozaj 25 rokov zavádzali predovšetkým vlády na pravo od stredu, je tak zle nastavený, že je tu veľmi veľká možnosť zneužívať tento systém. A to aj myslím, že včera pán profesor Mamojka veľmi správne povedal, že už od divokých klausovských čias sa tu vytvárali nejaké finančné skupiny, korporácie, reálne zlodeji, reálne ekonomickí zlodeji, ktorí dneska ďalej dominujú aj podnikateľskému prostrediu, pretože majú toľko peňazí ešte z tých čias. Toto tu bolo systémovo zle nastavené. A preto je tu aj tá pachuť toho novembra, 17. novembra 89, ktorá na jednej strane máme ten ideálny, mýtický obrazok, ako tu ľudia naozaj spravodlivo a veľmi emočne bojovali za slobodu a demokraciu. A na druhej strane tu máme divoký, vulgárny, cynický kapitalizmus, ktorý tu, a to som povedal, reprezentoval aj pán Kaník. Toto ľudia nechceli. Ľudia chceli sociálnejší, ľudskejší, demokratickejší systém, kde by boli naozaj rešpektované aj ich sociálne práva, aj práva na ochranu práce, aj práva a dôstojnosť v práci. Toto všetko chceli ľudia v novembri 89 a namiesto toho dostali Kaníka. Toto som povedal a to je ten problém. Čiže chcel by som naozaj upozorniť na to, že, a to myslím, že jeden z kolegov, myslím, že pán Huba, ktorý bol aj jeden z tých hlavných nositeľov novembra 89, povedal, že je tu dnes symbolika 25 rokov a mali by sme možno túto diskusiu venovať aj tomu, ako spraviť tento systém lepším, sociálnejším, takým, aký ľudia chceli. Ja si pamätám tie výzvy, a pán Huba to určite bude vedieť, na ochranu životného prostredia. Pamätám si tie výzvy na dôstojnú prácu. Pamätám si dokonca na výzvy k návratu k Dubčekovi, k 68., k ľudskejšiemu systému, ale veľmi sociálnemu, k takému, aký bol v Škandinávii, vo Švédsku, v Rakúsku. Tomu sa hovorí v Európe dneska naďalej demokratický socializmus. K tomu chceli ľudia smerovať. Ale tie divoké klausovské roky, to bola zrada. To bola zrada ľudí. Ľudia boli oklamaní. A dneska sa cítia byť ďalej oklamaní aj naozaj vládami, ktoré reprezentovala pravica, takisto pán Kaník. Musíte sa s tým zmieriť, že ten klientelizmus a tá korupcia a všetky tie kauzy, ktoré na vás, ja ich nebudem teraz menovať, pán premiér to spravil za mňa, všetky tie kauzy, ktoré máte vy na svedomí, všetky tie kauzy sú vašou vizitkou. A keď dneska vy chcete hovoriť o našich kauzách, tak v prvom rade sa musíte pozrieť do zrkadla. No a samozrejme, kauza sa môže vyskytnúť v každej vláde. V každej vláde všade môže stáť nejaký človek, ktorý morálne nesplňa predpoklady pre verejnú službu. Vždy sa to môže stať. Vždy sa môže stať, v celej republike existujú rôzni Ostapovia, Benderovia, ktorí využívajú rôzne príležitosti a som z nich znechutený rovnako ako každý na Slovensku. Som. A čo spravil premiér? Vyšetruje túto kauzu. Neodišla ani koruna z tých peňazí, o tom milióne, o ktorom ste hovorili, potom prišiel pán Lipšic s novou verziou, ale z toho milióna predraženého, o ktorom ste hovorili, ešte neodišiel ani cent, kauza sa prešetrí. A ja verím tomu, že pokiaľ sa nájdu pochybenia, ale nie také vaše špekulácie, ale reálne fakty, tak tá kauza bude nejakým spôsobom dorešená tak, že Piešťanská nemocnica nepríde ani o korunu, o ktorú prísť nemala. To znamená, že z tohto hľadiska premiér koná ďaleko konzekventnejšie a dôslednejšie, ako konala ktorákoľvek pravicová vláda na Slovensku. Ja by som chcel aj uznať a vyjadriť uznanie pánovi premiérovi, že konal veľmi rýchlo a veľmi tvrdo, lebo toto na Slovensku naozaj nebýva zvykom. A to je niečo, čo Slovensko zase vykláňa viac smerom k Európe, že sa za pochybenia aj platí. A chyba sa naozaj stala. Čiže z hľadiska tej diskusie by som uvítal aj viac objektivity, pretože vy nám vyčítate, že spomíname aj vaše kauzy a vaše prešlapy. Ale to inak predsa nejde. Vy sa naozaj nemôžete postaviť sem ako najčistejší, čistý ako lalie a rozprávať nám, že vidíte, my sme tu takí anielici, my sme takí dobrúčky, chrumkavúčky a vy ste tie špiny, vy ste tá čvarga. A to hovoria ľudia, ktorí majú za sebou také strašné kauzy ako pán Kaník klientelizmus. A ja teraz naozaj nechcem hovoriť iba o pánovi Kaníkovi, lebo aj sa tu odpočúvalo, nebudem hovoriť kým. Aj pani Nicholsonová tam má tiež svoje narovaši. Proste môžem menovať jedného po druhom a vždy nájdem niečo vo vašom životopise, čo vás diskvalifikuje. Váš pán kolega, vás,
pani kolegovia z Olano, teraz vynímam, pretože vy ste neboli nikdy v exekutíve, aj keď ste niektorí z vás podporovali vládu pravice Ivety Radičovej, kde ste diali také veci. Ja si nepamätám fakt, že by sa Igor Matovič tu postavil pri kauze daňového riaditeľstva alebo pán Mihál a hovoril o Čvarge. Nepamätám si. Keď sa pozrel vtedy Miklošovi do očí, povedali ste mu, že je Čvarga? Mám pocit, že nie. Ale daňové riaditeľstvo bola taká obrovská kauza a také peniaze, a to bol jasný stranický klientelizmus. To nebola Čvarga, hej? Mikloš nebol vtedy Čvarga. Čiže naozaj tá zaujatosť, tá naozaj taká štupidná zaujatosť, toto proste vylúčme z diskusie. Poďme sa baviť vecne. Alebo dostal som informáciu, že dokonca na podpredsedu pána strany, pána Lipšica, pána Grendela je trestné konanie. Je to pravda? Asi sa k tomu vyjadrite a myslím si, že o tom budeme ešte hovoriť, pretože toto sú veci, ktoré potrebujeme počuť. Na mňa nikto žiadne trestné konanie nikdy nenájde. Ja som absolútne čistý ako Lali. Ja to môžem povedať. Ja verím tomu, že napríklad pán Poliačik tiež. A zopár vás takých tu je. Ale pán Lipšic nie. Pán Lipšic si nezaslúži byť na tejto stoličke. A to by ste si mali dobre rozmyslieť ako opozícia. Ja to vám hovorím len tak objektívne. Či sem posadíte Lipšica, Kaňika, alebo radšej ľudí, na ktorých sa nedá nájsť toľko špiny, ako na týchto, o ktorých som spomínal. Čiže je to potom dôveryhodnejšie a možno, že by tu mal sedieť radšej niekto iný. Ďalšia vec. No, pán Kaňik sa zase predvedol, že som blázon. Proste toto je tá úroveň. Toto je tá úroveň, infantilná úroveň, kde detičky v základnej škole... A čo ste povedali? Pani poslanci, nehádajte sa. Pán poslanec Kaňik. Pán poslanec Blaha, držte sa. Nie, ja som počul niečo. No dobre. Klamár je tiež taká úroveň, že ja rozprávam a vy mi tu budete húčať po mne, že som klamár. No tak dobre, tak sa dá tiež. Výborne. Pán Kaňik, vy by ste sa možno mohli vrátiť do materskej škôlky, tam tieto spôsoby sú vítané, ale myslím, že na pôde parlamentu by to nemalo byť takto. Parlament by mal byť o vecnej, dôstojnej diskusii. Naozaj by to malo byť o tomto. A bez toho húčania, bez toho ručania, bez tých citosloviec a bez týchto invektív. Vieme to, páni kolegovia? Vieme to, že? Dá sa to. Ja mám pocit, že viacerí z vás to vedia. Aj bez tých invektív. Lebo môžu tam byť emócie, samozrejme. Ja takisto reagujem mnohokrát emotívne a potom možno, a to sa ospravedlňujem, ak niekoho urazím, nerad by som takto. Ale mám pocit, že prvý, ktorý prichádza takýmto spôsobom do boja, ste vy. Lebo neboli to ľudia zo Smeru, ktorí by označili opozíciu za Čvargu. Neboli. To si naozaj povedzme. A neboli to ľudia zo Smeru, ktorí začali túto diskusiu takýmto vulgárnym spôsobom viesť. Čiže pokiaľ si vstúpite do svedomia, budeme sa s vami baviť naozaj tak, ako si zaslúžite, ale mám momentálne pocit, že ste si do toho svedomia ešte nevstúpili. Dôkazom je toho aj to, že tie štandardné strany sa nezapájajú takýmto vulgárnym spôsobom, a to by som chcel oceniť, tak kolegov z KDH, ako aj kolegov z Mostu, ktorí majú svoje, predpokladám, takisto veľmi vyhranené stanoviská voči korupcii a aj voči klientelizmu, ktorí takisto budú veľmi radi kritizovať ako opozícia. Opozícia to má robiť. To je úloha opozície. Nemôžeme očakávať nejakú mieru silnej objektivity. To je úloha opozície kritizovať. Ale dá sa to robiť aj spôsobom, ktorý nie je krčmový, aj spôsobom, ktorý nie je takýto vulgárny, aj bez toho, aby sme používali také nechutné slová, aké používajú niektorí poslanci. A ja mám pocit, že aj medzi kolegami z Olano je toľko slušných, inteligentných, vzdelaných ľudí. Na čo to potrebujete? Ako vy si naozaj myslíte, že dokážete svojho voliča osloviť len takýmto vulgárnym spôsobom? To potom podceňujete vlastných voličov. Aj tie veci, ktoré kolega Hlina hovoril, že je úplne normálne, že budeme do politiky zaťahovať rodinu. Toto tu ste, pán kolega, povedali. To je príšerné proste. To je naozaj tá balkanizácia slovenskej politiky. Pokiaľ samozrejme rodinný príslušník nejaký niečo niekde ukradol, o tom nehovorím. Ale zaťahovať rodinu, že chodiť protestovať pred príbytky rodiny, že ako nebude aj urážať niekde v obchode rodinu alebo niekoho zbiť, tak ste to mysleli? Zaťahovať rodinu do politiky je proste neprípustné. V každom demokratickom režime, ak chcete mať príklady z histórie, kedy sa zasahovala rodina, tak to boli vždy totalitné režimy. Že zatvárali ľudí, lebo boli rodinní príslušníci. Toto máte na mysli, pán Hlina? Toto máte na mysli, pán Hlina? Čiže naozaj, pán Hlina, skúste sa správať ako normálny človek. Niekedy to skúste. Čiže, a posledná poznámka, ktorú by som chcel veľmi rád zvýrazniť. Pani Mezenská to podľa mňa veľmi pekne povedala. Netušil som, že niekedy pochválim pani Mezenskú, lebo mnohokrát sa nezhodneme, ale v tomto asi áno. Sme dneska v veľmi vážnom geopolitickom spore, kde tu reálne hrozí
taká turbulencia, ktorá môže vyvrcholiť až vojnou, veľmi vážnou vojnou. Hovorím o Ukrajine. V tomto prostredí teraz hazardovať s takýmito vecami, to by som naozaj súhlasil s pani Mezenskou, toto niekomu vyhovuje. Toto niekomu očividne vyhovuje, že chce oslabovať tú vládu, ktorá si dovolila povedať svoj kritický názor na niektoré kroky Západu. Toto sa očividne neodpúšťa a mám pocit, že slovenskí ľudia by si mali uvedomiť v prvom rade toto, že je tu dneska na Slovensku vláda, ktorá veľmi silne bojuje proti sankciám voči Rusku, za mierové riešenia, za dialog a nie každému to na Západe vyhovuje. A možno aj takéto spory a takéto handrkovačky a takáto zúrivá hysteria pri spore, pri korupčnej afére, ktorých bolo na Slovensku veľmi veľa, ale ktorá sa šetrí a kvôli ktorej boli odvolaní dokonca najvyšší štátni predstavitelia, tak toto asi náhodou nebude. Čiže buďme naozaj trpezliví, pani kolegovia, priatelia zo Smeru. Sme všetci naozaj veľmi spravodlivo rozhorčení z toho, že na Slovensku sa deje korupcia. Sme rozhorčení z toho, že sú tu také individuá, ktoré používajú ten svoj vulgárny hip-hopový slovník. Sme. Ale to neznamená, že nás títo ľudia, pani kolegovia z opozície, môžu nazývať čvárgou, sviniami a podobne. To si prosím vyproste. My sme ľudia, ktorí majú svoje hodnoty a ktorí veria v nejaké ideály, sociálno-demokratické hodnoty a ľavicové ideály. A budeme podľa toho aj ďalej, ďalšie 2 roky, vládu na Slovensku. Ja verím tomu, že spravíme ešte veľmi veľa vecí pre ľudí, o ktorých hovoril aj pán premiér Fico, vrátane sociálneho balíčka, ktoré sme pripravili, vrátane všetkých tých vecí, o ktorých by mala byť diskusia. Môže byť, že pravica má iný názor na to, či majú ľudia, študenti, tí najslabší, cestovať vlakom. Môžete mať iný názor, kľudne, zadarmo. Slovenská ľavica má názor, že by mali mať toto právo. Môžete mať iný názor na x iných vecí. My sme mali napríklad iný názor na poplatky v zdravotníctve, ktoré zavádzal pán Zajac. Nechceli sme ich. Vy ste ich chceli. Takisto môžeme hovoriť o sociálnych veciach. Vy ste chceli liberálnejší, flexibilnejší zákonník práce, legitímne, ale my sme naopak chceli chrániť zamestnancov ďaleko viac. Toto sú tie spory, kde máme viesť diskusiu. Toto sú tie vážne spory, kde môže ponúknuť pravica iný pohľad ako ľavica. Ale nerobte to naozaj, a vy na to nemáte žiadne právo, že vy ste nejakým spôsobom viacej bojovali proti korupcii, pri všetkých tých kauzách, klientelizme. A tá výkladná skriňa, pán Kaník, tu ešte ho sem postavíte, ministra, ktorý bol usvedčený z klientelizmu, a vy ho sem postavíte ako výkladnú skriňu. To je proste neuveriteľné. Naozaj, že by som rád, keby to bolo aj aspoň trošku na úrovni. Čiže vnímajme tento spor v kontexte. Je pred voľbami. Áno, je. Aj tá hysteria sa dá odôvodniť aj týmto spôsobom, že niekto tu potrebuje pozbierať tie zvyšky síl, lebo tie strany, ktoré dneska reprezentujú pravicu v opozícii a v parlamente, naozaj majú klesajúcu tendenciu a je tam žiaľ, ak vynechám teraz pána Procházku, ktorý sa drží na nejakých 12-13%, ktorý tuto myslím, že zastúpený ani nie je, okrem pána Beblavého, tak všetky strany pravice sú na tom dneska relatívne buď stagnujúco, alebo veľmi strmhľav padajú, ako povedzme strana pána Freša. Rozumiem tomu, že ste drobne zaskočení týmto vývojom, že máte svoje mindráky, že máte svoje problémy, svoje bolehlavy, ale vaše starosti by ste naozaj nemuseli ventilovať týmto hysterickým spôsobom, pán Mihál. Naozaj vám to ani nesluší. Vy ste relatívne naozaj dôstojný, dospelý človek. Máte už možno 50-60 rokov a keď tu vy zjapete po mne, že si mám čítať svojho Marxa, ako stojí vám to za to, že takto sa zhadzujete? Stojí vám to za to, výborne. Takže, a potom, keď niekto niekoho obviní, že tu požíval nejaké omamné látky, tak potom sa nemôže čudovať. Lebo proste nedá sa uveriť, že človek, ktorý je relatívne dôstojný, odrazu z ničoho nič, tu vrieska, že ste čvárga. To sa proste nedá uveriť. Ja si myslím, že to bola skôr poľahčujúca okolnosť, že si niekto myslí, že ste boli pod vplyvom niečoho. Lebo keď ste neboli, je to ešte tragickejšie. Dobre, prosím vás, nevykrikujte z lavice. Pani kolegovia, tento spor naozaj nemusel vyzerať tak, ako ste ho predvedli. Mohol byť oveľa kultivovanejší, mohol byť vecnejší. Som si istý, že každý z poslancov Smeru vám povie, že odsudzujeme korupciu, že sme veľmi radi, že premiér konal, že majú byť potrestaní tí, ktorí budú usvedčení, lebo to je právny štát, ktorí budú usvedčení z toho, že spáchali trestný čin. Samozrejme. Odmietame schránkové firmy, odmietame schránkové strany, odmietame akýkoľvek schránkový a netransparentný spôsob podnikania.
ja osobne by som do toho zapojil, a že odmietam aj akýkoľvek nesociálny spôsob podnikania, a v tom je tá naša ľavicovosť, ale neexistuje, že by ste vy nás mohli, vy určite nie, ale ani ľudia nás obviňovať z toho, že sme nejakým spôsobom ako strana namočení do niečoho nekalého. Nie, nie sme. Sme sociálni demokrati, sme na to hrdí a verím tomu, že ľudia to aj ocenia v komunálnych voľbách. Ďakujem. Na vaše